Jak sa to volá? Ja to sú dva. Iron Man. Iron Man. Iron Man. Makaj! Iron Man. Máš 20 sekúnd do rekordu. Do piče, kurva! Zaostávaš na prvom checkpointe. Mikolajle! Mikolajla! Prešiel 3 metre, skoro sa utopil. Jebe. Prečo sa neseká? To je Iron Man. Ja som to sekal, ale išlo to v pohode. Zatrhal. Ja neviem, kde to mám zložiť. Ne, poďme. Nemá ani slovo, Nemá ani slovo proste. To celý rado. Mám spolužiaka, ktorý ešte nevie, kto je vedúci jeho bakalárky, vieš, Juro? Ne, toto není ono, to není moje. No dobré, ale vy to máte neskôr. Dobre, máme samozrejme ešte asi 2 mesiace, hej. Ale to není o tom, že budeš písať, ty musíš niečo vytvoriť. No dobré. No ale ešte keď nevieš ani u koho to robíš, to ťažko potom niečo urobíš. Rado, týždeň a pol pred bakalárkou nevie, že z čoho by to mal písať. Lukáš má niečo? Lukáš, ako stojíš na to s bakalárkou? Ne, ale dal si včera poznámku. Áno, mám materiály, všetko. Inými slovami. Ja som king, mám materiál, všetko. No určite. Len, že oni majú ešte lepšiu tú hru. Že na fľašiach máš položený vrchnák, taký zjebaný na polku. Na fľašiach, na pingpongu. Na pivovej fľaši máš ešte položený vrchnák. Keď zhodíš trčím som. A čo? Ne, to je to moc, čak ja to potom to odseknem. Ako? Idem to. Ja ti ukážem s tými. Ty z mesta, ty to nevieš. Kurva, niekto je 30 km od mesta do piče a už to delá machra. Samozrejme, skúšam.